to find out. A to je koniec hry. Geralt zomrel. Posledné slávne slova pred smrťou. I ľudia, vítajte naspäť u Zaklínača, 115. epizóda a už sa neviem, či pomaly, ale isto blížime aspoň ku ukončeniu vedľajších úloh, nech sa už konečne zameriame na ten hlavný príbeh. Aj, každopádne, vítajte tu, minule sme zase riešili dávku vedľajších úloh, boli sme na tom cintoríne, všetko veselé. A ak ste si už na to všimli, taká zmena oproti minulej epizóde, Geralta som totálne prezbrojil. Máme veľmajstrovskú vlčiu zbroj, teda zaklínačskú zbroj. A vybral som túto vlčiu, pretože sa mi tá akože celkom páči nad pohľad. Vybral som podľa pohľadu, nešiel som podľa bonusov. A je veľmi pekná. Páči sa mi taká tá kombinácia, že to nie je ani tak príliš obrnené, ale je tam nejaká tá zbroj, ako vidíte, okolo krku. Ku na hrudi ochrana. Takže, máme aj tie ďalšie veľmajstrovské zbroje vytvorené, až na jednu som nemohol, tú veľmajstrovskú Griffiu. To sa vysvetlíme, prečo. Máme aj nový meč, ocelový. Bol som aj za runotepcom, takže sme vylepšili zbroj. Teraz naša zbroj odráža všetky šípy, čo sa hodí. Máme Tyr Tohair, neviem ako to číta, ale krásny ocelový meč. Plne vylepšený a verím, že nám ešte peknú chvíľku poslúži. Tieto dva meče som mohol odložiť, čo? Vylepšil som aj Irondite, teda cez runy, takže zachováva si bonusy zo zbrojerského stola. A je to veselé. Každopádne, čo, vítajte všetci v tejto epizóde, verím, že sa vám bude páčiť, popisuje, dávajte pár kľúčových kanálov na pozadie. Čo budeme robiť? Teraz ešte sa budeme venovať vedľajším úlohám, snaď by sme sa ich mohli zbaviť v priebehu ďalších dvoch epizód. Už by sme mohli ísť na ten Gwent. Mám všetky tie karty, čo sa dali získať. Poďme hľadať, no my sme tu našli ten hrob toho profesora, čo riešil mutácie zaklínačov, čo nám poslala Triss večer, list. Nám poslala Triss. Trošku sa mi zbieha huba, pardon za to. A máme tu nájsť schod do jeho labáku, ktorý uvidíme. Jeda, zase sú tu topijúci. Ešte nejaký Geralt? Tak, najdi vchod do jeho labáku. Pán profesor. Konečne pekná nová zbroja, aj tak ideme ju trošku. Ale 100 florenov nezaškodí. Počkaj, ďalší nejaký meč, skalpel. Je mi ľúto, akože ja možno strieborný meč už neplánujem meniť. Mne sa strašne páči tá schopnosť Irondite, že ak vás netrafia, tak sa zvyšuje poškodenie. Proste milujem ten meč, tento strieborný meč. A je to zároveň taká spomienka na prvú hru Zaklinača, kde... Tyjo, zapnutý portál len takto. Tak poďme. Je to proste spomienka na tú prvú hru Zaklinača, kde stretnete pani Jazera a dávam ten meč. Ako je tu ho poriadne vylepšili. Ale páči sa mi, že ladíme už aj s tým strieborným mečom. OK. Vlastne, hej, tam sme našli nejakú stopu, že niekto to hľadá takisto ako my. Takže ten niekto by tu teoreticky mohol byť. Haló? Niekto tady? Niekto v ruinách? Môžeme sa o to podeliť? Ja sa nebudem urážať. Ja som ochotný sa podeliť. Akože treba uznať. OK, chce to iné riešenie. Fakla niekedy nedostačuje, fakt. Aby ste vy... Wow! Wow! Pasce!
Taký problém s tými pascami, ja ich môžem obehnúť. OK. Má vôbec nejaký význam ich neobehnúť? Ja myslím v dobrom, lebo... Tak úplne viditeľné je tu tá cesta. Podívajte na to, tam je nejaká truhla. OK. Ne! Geralt. Toto mi nerob, nemôžeš sa tam zaseknúť. Čo by povedala Triss? Ah, a na čo mi je streborný meč, ktorý má poškodenie minus 100? Jaj, asi pretože autori rátajú, že sem pôjdem okolo úrovne 35, čo? Lenže my máme už úroveň 46. No čo už? Nevadí, akože máme meče, čo potrebujeme. Tak a podiv... Ale neho... Hej! Kočičky! Môžeme sa dohnúť po dobrom alebo po zlom. Tyjo, tento strieb... O, nie strieb... Áno, áno, strieborný, pardon. Aj kedy si nesom istý, že vyťahol Iron Dead je trošku lepší teraz. Ajajaj. Tak. To by sme mali. Nejaká zbroj. So zbrojou som spokojný. Máme predsa tie veľmajstrovské. Teraz je otázka, kam treba ísť, že? Tam bol nejaký tunel. Ja možno vlastne premýšľam, že tie veľmajstrovské si ukážeme postupne všetky, len zatiaľ ich mám na našej vinici. Dal som ich na tie stojany. Oj, ďalší meč. Torlun. No akože ten nie je zlý, keď sa to vezme. Len, keď máte lepší, tak... Tak ofošflete tie meče, no. Počka, tu sme mali niečo nájsť, že sa držíme v tejto oblasti, alebo... to sa ešte asi neposunulo, okej. Okay. Tupá meteoretická sekera, super. Blood-soaked. Grave robber was wounded while attempting the climb. Needed to bandage up. Managed to avoid the panthers, at least. Aj takto. Ten vykrádač nešiel teda... cez tých panterov. Okej. Okay. Nostrix. Ha. Vidím, že nám končí kočka. Nevadí. Nebudeme používať zbytočne ďalšiu. Ja hlavne, keď tá kočku používam v súboji, aby sme nemuseli mať fakulu a mali sme plnú... plnú pohyblivosť. Co pak tady máme? Denník. OK, je to proste súčasť toho denníka. Kuša. Čo sa tady malo robiť? Nájdi cestu do pracovne, no. Nezaškodilo by sa niekedy pozrieť hore, čo? Kočič,
Ježiško! Daj si pokoj. Neutoč mi na Geralta. Tiež niekto by sa mohol pozerať hore, ja som niekedy slepý. Je vtipné, ako si to niekedy neuvedomíte, že proste vidíte shooter a myslíte si, že dole je jama. Určite vy ste to na videu videli, že debil, čo nejdeš hore. Áno, čo už. Zipline. Niekto si to tu urýchluje. Aha. To prečo sa tam nes... Jasné, Geralt, musíme ísť starodobrou metodou my, že? My sme poctiví. Course locked. Notes I found mention four protruding stones. Gotta press them somehow. Crossbow maybe? Could try to hit them. Je aj takto. O ne. Štyri. Joj. Štyri trčiace šutre. Ešte nájsť jeden. Ja si zamotvorený. Oj, da. Zlatý valón. Vždy sa hodí. Interesting as places go. Seems someone put a lot of thought into its design. Should look around. Gargoyles sure don't look willing to help. Impressive. It's just decoration. Hey! You're not welcome here. Yeah, figured as much. Hurlich. To bola chyba, chlape. Nájdi cestu, ako zostať ďalej, len ich tu vidíme ešte 6. OK. Pre tebe sú iba peniaze. Oh. Great portals. Just keeps getting better. Aj, Geralt. Musíme ísť cez portály. Oh. Ó, ne, to je takýto štýl hádanky. OK. Zase sme... OK, myslím, že teda to sme išli, že? Dobre, ten pravý nám nepomôže. Ja vyskúšame ten vľavo. Ojdo. Ale... Aha. Alebo že by som mal... Tu vyliezť ľudia. Aj to je riešenie. OK. Tam sa dá vyliesť. A zase, že tá socha nám ukazuje, ktorý ten portál je správny, takže by... Že by... OK, takže sme sa sem dostali. Po chvíľke trápenia, dobré. V prvom rade si oddychneme, nech doplníme život a všetko. Tak a poobzeráme sa tu v tejto slávnej pracovni. Megascope. Nejaký záznam.
The 18th of Yule, year 1102. Today I begin my great life's endeavor, one greater and more significant than any I have thus far undertaken. For it relates to me personally, to myself and my son. When 15 years passed, a beast of the forest assaulted me. A witcher came to my aid, saved my life. I could not know that for said salvation, I would in the end pay by relinquishing any say as to my own son's fate. Had I the skill to turn back time, I would have done so, and perished rather than surrender to the Witcher as my only son. But as it was, on the day when Jerome was taken, I swore an oath on my honor that I would recover my son. Today, following years of research and preparation, I have at last devised a device that allows me to study mutations. If the gods in their goodness grant me but a bit of favor, I shall find a way to reverse said mutations and restore Jerome to a normal life. Aj, aj. Tak to tu skúmal mutácie. So, Professor wasn't out to enhance Witcher mutations, wanted to reverse them. Wonder if he managed, and if there's anything in it for me. Bez kristalu. Crystal for this entry's missing. Might be somewhere. Should look around. Tak. Pozrieme si archív správ. V sci-fi máme normálne digitálne archívy. Vo svete zaklinača takéto. Observation number 30. The mutations do not set in at once. Curiously, they do not develop over a span of time. Rather, for a mutation to progress towards completion, the appropriate mutagen must be applied continuously. The subject does not bear this well. But I found a way to make the mutations less taxing, invasive. To the mutagen base, I add the albumen of a mutated giant centipede egg. Stored in a glass terrarium, the eggs do not develop, remain small. The eggs themselves are a sight to behold. Mutated, they are luminescent, emitting a wondrous glow. I can only hope my addition of the albumen will produce no significant side effects. Time will tell. Wow. Takže niekam postupoval. Piatý záznam, väčšinou býva ten posledný, že? Tak uvidíme. Years of experiments. Research. Sacrifice. All for naught. I have failed to achieve my defined objective. Each mutation I applied to my subjects proved ineffective when applied to Jerome. What I meant to cure him of his witcherism, that which I meant to restore to him a normal life, only deepened his mutations, further augmented his speed and strength, rendered him yet more inhuman. It seems my son must remain a witcher forever. I have failed. The time has come to abandon this place. Return home to Lydia. She may yet deign to take me back. The contraption and mutagens I leave here. Let them wither and crumble. Akože je obdivuhodné uznať, že ten profesor to vzdal. Nie veľa ľudí to len tak vzdá. So the professor wanted to reverse the mutation's effects. Ended up deepening them. Stroke of luck for me. Could profit from his failure. So, professor tried to neutralize the effects of Witcher mutations. Only managed to enhance them, though. Used the albumens of giant centipede eggs as his mutagen base. Need to go on an event. Dúfam, že to je to v tejto oblasti. OK. Tak. Moreau must have kept his son in here. Grim.
Guessing this man didn't come here willingly. Sir. Ah, crystal. Intriguing as machinery goes, but how do I start it up? Čakať. Tak, ešte od ťa to neodchádzame. Nejaké boty. Tyjo, Geralt, čo tu sleduješ? Akože... Ten profesor to myslel šťastí dobre, potom to myslel šťastí zle. Á, do obisťu. Tieto potvory zdrhli, čo? No jasné. Ó! No poď. Jaj. Dve sú tu, okej. Ale no tak. Nemôžeme byť kamaráti. Ešte jedna. Ne. Sakra. Yes. To je ono. Sorry, need your eggs. Dobrá, kde ich máme nájsť? Som myslel, že sú tady. Show me what you got. Ale no tak. Dobre. A, už ideme vajíčka. Ne. Tak poď. Jedno, dve, tri. To by sme mali. A jasné, tu si urobíme malú skratku. Skelom... Jejda. Ah! Kryštály. Mali by sme vlastne aj toto spraviť, že? Just need to pick an entry. Máme už všetky, tak pozrieme si všetko, aby sme mali plný príbeh. Ešte ale zostáva, kto tu bol ten útočník druhý, že? Despite applying a surfeit of toxic substances, significantly more than usual, the subject displayed no symptoms of overdosing. I believe this to be an effect of the mutations. Thus, a minor success. This mutation should allow Jerome better to tolerate toxicity. To nie je zle. A štvrtý záznam. Observation 58. Sometimes failure is the catalyst for success. I've discovered a method by which one type of mutagen may be transmuted into another through the addition of certain ingredients. This is a great day for science. In addition, I observed that today's dose of mutagens brought the subject to the brink of death. He then suddenly awoke, revived, his strength renewed. Not wholly, of course, but he did in a sense come back from the edge of death. Whether this is attributable to his mutations or to pure coincidence cannot be ascertained. I must conduct further experiments. Dobre, to by sme mali všetky tie záznamy.
Všetko sme počuli. Oh. Tak čo, Geralt, ideme na to? Ideme robiť mágiu. Jaj, z druhej strany, dobre. Svlekni sa a spusti Moriu v prístroj. A dobre. No dobre. Tak, Geralt. Ty si to chcel? Poď na to. Professor's mutagens might work on me if they get on his son. Well, time to find out. A to je koniec hry. Geralt zomrel. Posledné slávne slová pred smrťou. Budú mať stejný účinek na mňa ako na syna? OK. Nemáš prístup k systému mutácií. Okej. Ale najprv Geralta, prosím ťa, obleč. A nech si plné výbave. Ukážte to. Postava. Panel mutácií. Aj. Výskum mutácie. Takže v podstate super schopnosti. Dobre tomu chápem. Väčšie poškodenie. Dávaj. Aktivace. OK. Tyjo. Môžeš mať aktívnu len jednu mutáciu, jasné. Posílené synapse. Takže potrebujeme dovednostné body. No sakra, to som si mal riešiť. Šetriť. OK. Takže lepšie šermiarstvo. Ďalšie pozície pre schopnosti. OK, takže totálne sa môžete vyupgradovať s týmto. Jaj. Tady. A portálom odídeme. Splnili sme náš účel v tejto oblasti. Je to také... Oj! Teraz je chyba, že máte tú kočku. Dobre, takže nejako sme urobili tie mutácie. Tu je bod rýchlo cestovania. Ešte by som chcel tejto epizóde spraviť jednu vec, ktorá... No, trošku chvíľku potrvá, keď sa to dostaneme, takže to tam seknem. Vlastne ľudia, keď som doplával sem k tej väznici, k tomuto bodu rýchlo cestovania, vidím, že epizóda už má približne pol hodinku a myslím, že to je taký dobrý tematický celok, aby sme to uzatvorili rovno túto epizódu. Tie mutácie sú veľmi zaujímavá téma a vidím, že kebyže chcem robiť to, čo som ešte chcel robiť, tak to ešte zabere aspoň 20 minút, tak radšej to necháme na budúce. Ďakujem za pochopenie, ja som si myslel, že tam rovno pôjdeme, ale radšej nie, nech to je lepšie na pozeranie pre vás. Ďakujem za pozretie tejto epizódy, verím, že sa vám páčila. V popise videa máte aj pár odporúčaných kanálov na pozretie. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Ďakujem za podporu. Majte sa.